Som si to neuvedomil. Nie! To je... Dneska si zahrajeme Roblox Doors, dúfam, že si užijete tento LPS Let's Play. Ak áno, nezabudnite mi dať do komentárov. Ak chcete, to môžete mi dať aj vedieť, či chcete hororovku alebo niečo iné. To by bolo zatiaľ všetko a užite si Let's Play. Ok ľudia, vítam vás pri Roblox Doors. Som nehral Roblox, takže môžem si aj zahrať. No a myslím, že mohli ísť na to, lebo ja už to som nehral. Takže ideme na to. Roblox Doors. Ak chcete nejaký horor, napíšte mi do komentárov, že akú hororovku, čo viem si zahrať buď na mobile alebo na tablete. Napíšte mi to do komentárov, aby som si zahral. Mám rád nejaké nové hororovky. Ja mám v liste zoznamu nejaké hry, ale nie sú to hororovky, väčšinou sú to akčné hry, takže čo budeme hrávať vo LPS-ku. Čiže by som mohli napísať do komentárov nejaké tie hororovky. Ja horory ako sledujem a mám ich rád. Sú super, takže... Ale ten sensitivity kamo je tu taký zvláštny. Hej, bol veľmi... Na čo mi to je, keď ja už mám kľúč? Aj, sa zabudol ťuknúť. O nie, to už teraz... to si iba druhé dvere. Oh fuck, on sa skoro posral. OK. Ja ten ambient neznášam v tej hre, ja sa z toho posral. A to, že tam tie dvere sú fake, OK. Nič, pekne. Skriňa. Ambush a Rush sú takí najhorší. Ešte si niektoré kreatúry stále pamätám, ale ako dlho som to nehral, oh fuck. To ja, či môžem ísť? OK. Toto. Niekto tu písal papier a on nedokončil? Nazdor. Máte niečo pre mňa? Nemáte. Hello boys and girls. Som schvál po postel. Pekne. Kúkime sem. Keď začne blikať svetlo, musím sa schovať do skrine. Musíte si zapamätať, keď... Nie! Nie, nekúkaj. Keď sa nebudem pozerať, tak ma to zabije. Fú, kamo. To bol ochop. 10 dvere. Nie! Ja nemám rád tieto tu na... Tu bude to ten hajzlík. Ja skapem, ja vám vravím, ja skapem. Oh fuck. Kde? Kde mám ísť? Nie, tu nemám ísť. Kde sú dvere? Že by tu? Ja neviem. Kamo. Rýchlo, pokúkať. Bože. Našťastie sa mi to nestalo, ale nenávidím toho skríčači, jak sa to volá. Aha, tu nám musíme toto usporiadať. Počkaj, toto by malo ísť do tohto oválneho.
Nebuchaj. Aha, dobre, to zase nie. A toto... Ešte tam... Otvor sa. OK. Tam nič. OK, musím sa hilnúť. Takové 55 koníkov, aj keď neviem na čo sa použil, reálne bez som dlho nehral tú hru. Ja viem, že vtedy som sa ešte nič nekupoval, takže ako... čo to? Fury, OK. Just a Fury. Hej, veľmi ma to zaujíma. OK. Nie, tu nebude toto tu na ten chase. Kamo, ja sa zabím, ak... Tu sú ešte aj mines, kamo. No, ja také ešte nie som. Veď si zahrajeme klasicky, lebo... Ja ešte nie som na takéto. Skúsime ešte raz. Ak ma teraz ešte niekto ešte raz zabije, tak ja prisahám, že tú hru vypínam. Opa. To nemôžeme ísť, dobre, to poďme sa. Čo je taký hnusný ambient? Mi sa to tu nepáči. Pekné. Máme kľúče. Máme kľúče. Yes. Ak teraz tam na mňa niekto vybafne. Neviem, že to sú tie oči. Nie, nie sú. Dobre. Tu sú nejaké postele. Nie, ja som nechcel ísť pod postelou. Kamo. Nič. Pekne. Hej. Kamo. Jedno šťastie, že to bolo otočené takým smerom, že... som skapal na tie oči. Tam nič nie je. Je tu na niečo? To sú nejaké... Ježiš, prečo ja v kuse podlezem pod tú posteľ? To je blbá mechanika, no dobré. Kde si? Kde si?
Počul som pst. Aj minule som počul. Že to nie je tma. Hovoril som keďže to je tma, ale... Chápeš? Ja tu musím nájsť kľúč. Aha. Počkať. Aj super, kamo. Ja si dáme tu. Čo to bolo? Čo to bolo? Za zvuk. Tu som boli už? Asi nie. Musím pozrieť ešte tu. Čo je tu? Prečo som zalezol zase pod posťou? Aha. Ďakujem, svetielko. Svetlo mi pomohlo, ty kokos. Prečo žiadne skline? Hej, super, ďakujem. Určite sa teším. Je tu niečo. Aspoň nejaké centiky. Oh fuck. Musím sa skryť. Svetlo blikalo. Alebo ty vyzeráš. Či ako to funguje. Teraz. Ide. Jedno, predtým som si to neuvedomil. Nie! To je... Bože. Ja viem. Pane Bože. Však neprežijem ani jednu hru. Dobre, ešte dáme ešte raz. Posledný try, ak toto tiež neprežijeme ľudia, tak ja sa asi zabijem. Koľko natáčame? 14. No, však sa otvoril. No počkaj, je tu niečo vôbec v tomto, na začiatku? Tu je niečo. Ani sa dá otvoriť. Ani toto. 3 výťahy, ty kokos. Aha, to asi môže pre viacerých hráčov, keď je. Počkaj, sa že pozriem, že čo je tu na. Lebo to som nikdy sa nekúkal. No? A spodom. Tiež nič. OK. Čo nefunguje? Som zase broukol, ty kokos. Nič.
to je? No, nič. Šieste dvere. Nič, toto. Tam neviem, či chcem ísť. Radšej nie. Tu nič nie je nikomu. Nech si asi chce spavnúť. Kokoť. Ďakujem. Keď si tu ťukám. Kde je kľúč? Nie, možno, že tu kľúč asi nebudem hľadať. Teda musím to prejsť, nie? Jo. Zatiaľ iba tie ice tu boli, kámo. Skriňa. Čo? To sa mi jak podarilo? What the fuck? Ja som prežil útok. Aha, ja nemám toto. Pekne. Musím nájsť kľúče. Ale som prežil útok, ty kokos, ja som proste keby vyhol. Oh, yes. Čo to je? Prečo to ide zobrať? Chcem to zobrať. Tam nejdem ani náhodou. A tam už je tma. Tam by som objavoval to ten kokot. Našiel som. Tam je to ten... Nekúkaj sa na ňo. Hej, super, spadni. Ok, kúkol, už dverí som prešiel, vlastne asi nekúkal ani. Bože. Musím poriešiť svetlo. Svíčik. No. Nehovor, že v tme. Čo tu nie je nič. No, že som tu išiel. Aha. Tam by mali otvoriť tie dvere. No, vlastne toto. To môže byť tam. Pekné. A tu mám zase nájsť toto.
Kríče. Nech si mi spod posteľ. Niekoľkokrát. Chápeš? Nie, tu nič. Čo by tu boli? Ale už zase. Aha, oni boli po posteľou. To je dobro potom. I think 19 dvere, ty kokos, pekné. Žijem. Stále žijem. Čo? Skoro som sa posral. Chápeš? What? Ja to zdávam, ľudia. Oj, bože. Ja nenávidím tieto hororovky. Oj, dobre, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite na like, odber, zdieľať a dajte mi vedieť, aký chcete hor, aby som si zahral. Ale toto bol masaker, ako ja... Preto to som už dlho to nehral, lebo som nemal na to nervy, bo to by táto hra mňa robila v kuse nervy. Takže dobre, uvidíme sa pri ďalšom LPS-ku hororovom, alebo pri nejakom inom LPS-ku, alebo pri iných videách. Takže zatiaľ sa majte.